Dobrý deň, vážení diváci. Dnes opäť uvádzame rubriku Kolotoč histórie. Československo vyrábalo malú motorku, skúter, ktorý vznikol z podobných dejinných súvislostí ako talianske Piaggio Vespa. Ale vznikol o 25 rokov skôr po prvej svetovej vojne. Bol to čas, v dobe, keď sa tieto stroje označovali anglickým slovom skúter. Firma Česká automobilová spoločnosť bola založená v roku 1920 v Prahe bratmi Edvardom a Jiřím Rechcigelovými. Dvojválec s protiľahlými piestami Boxer sa pôvodne vyrábal počas vojny pre potreby vojnového snaženia CAK monarchie. Tieto motory doplnené dynamom sa používali ako stabilné generátory elektriny. A tu je tá podobnosť s Vespou. Povojnová neupotrebiteľnosť stabilákov bola využitá pre stavbu motocykla. Skúter Čas bol prvýkrát predstavený verejnosti ako súčasť prievodného programu Pražského autosalónu v 1920 roku. Pôvodne bol dvojválec Walter s výkonom niečo cez 1 koň, umiestnený nad zadným kolesom s reťazovou prevodovkou. O rok neskôr už bol vpredu na ráme s kardanovým riadelom na zadné koleso, charakterizovala ho tichá prevádzka bez vibrácií. No pri hmotnosti 38 kg dosahoval rýchlosť 40 km/h. Je zrejmé, že po ustúpení povojnového boomu sa Čas dostal do finančných ťažkostí. Spoločnosť tiež prestala existovať, pretože skútre z 20. rokov 20. storočia neobstáli v konkurencii vtedajších motocyklov. Už v roku 1924 sa v prehľade spoločností vyrábajúcich motocykle a automobily Čas už nespomína. Vážení diváci, ak sa vám naše video páčilo, sledujte nás aj naďalej a dajte nám like.